FM-ko tam bude, nie? A nejdevate sa, že sme ho zobrali do Borovičku? Vôbec. Neprisadnete si k túto? Nie, ja nemám kedy. Ja slnko nesvieti. Jaj. Ale tu bližšie svieti. Ešte videl. Tak na zdravie aspoň. Vývaz Pečeňovský. Pešeňovský? Kde sa tu dá dobre najesť? Najesť? Na Magúre. 800 metrov odtiaľ. Ste mali dať vodku, pivo s vodkou. Inak sa ako máte, Ujo? Ja výborný. Zdraviečko slúži? Tak je dobre. 58 rokov mám. U doktora to nebol 20 rokov. Tak je dobre. Šibe mi z piatiky, to je dobre. A tak prečo pijete, keď vám z toho šíbe? Aspoň prekonáte ich. Aspoň volačo. Tam sa točí. Nie. Páliak. Presne. Ne, to je pičovina. A 20 rokov si nebol chorý? Ani chrípka, nič? U doktora to nebol. Jaj. A ako Na sa... duby som si vyjebal, priateľ. Však jebať sa im na takú politiku. A ako sa liečite, keď ste chorí doma? Ako sa liečite, keď ste chorí doma? Ja som nie chorý. Ste stále zdraví? Zdravý. A ako to robíte? Dajte mi nejaký recept na večný život. Porobiť pivo. Na zdravšie, krasavec. A robím na ihrisku, na futbalu. A čo tam robíte? Čo tam robíte? Čo tam robíte? A to to je sám asi. Aj? Ja viem! A ona možná dobre.